Dobrý deň prajem všetkým, ktorí nás sledujú. Volám sa Anna Koleková, som učiteľka a pracujem na základnej škole Jana Kolára v Selenči. Moji kamaráti, ščítanko a očítanko a ja tešíme sa stretnutiu s vami na hodine matematiky pre prvý ročník. O čom sa dnes budeme rozprávať? Dnes sa budeme rozprávať o ščítaní čísel tvaru 46 plus 14. Čo vám je potrebné pre dnešnú hodinu? Je to zošit a perečník. Pozorne sledujte a počúvajte. Čo je to ščítanie? Ščítanie je počtová operácia, v ktorej sa spočítuje nejaké množstvo. Ščítujú sa jednociferné a jednociferné čísla. Ščítujú sa dvojciferné a jednociferné čísla. Taktiež sa ščítujú aj dvojciferné s dvojcifernými číslami. A ako sa môže ščítovať? Ščítovať sa môže rozkladaním ščítancov na desiatky a jednotky a taktiež sa ščítovať môže aj podpisovaním. Ščítanko a očítanko vám pripravili príklady, v ktorých je súčet čísel 10. Teraz si upevníme toto učivo. Pozorne sledujte. Znamená. Päť a päť je 10. Ďalej. Nula a 10 je taktiež 10. Desať a nula je taktiež 10. Ščítance si vymenili miesta a výsledok zostal rovnaký. Ďalej. 6 a 4 je 10. 4 a 6 je 10. 3 a 7 je 10. 5 si ščítance vymenia miesta, tak je potom 7 a 3 10. 2 a 8 je taktiež 10. 8 a 2 je 10. 9 a 1 je 10. Aj 1 a 9 je 10. Ščítovanie do 10 je potrebné vedieť, a to z pamäti. Poďme ščítovať rozkladaním. Máme dva ščítance, 46 a 14. Čo najprv urobím, keď mám ščítať tieto príklady? Najprv ich rozložím na desiatky a jednotky. Číslo 46 môžem napísať sa rovná ako 40 plus 6. Znamená desiatky aj jednotky. Číslo 14 taktiež môžem napísať ako 14 sa rovná ako súčet desiatok aj jednotiek. Desiatky, jednotky. Čo teraz urobím? Desiatky aj desiatky zapíšem do príkladu. Znamená, otvorím zátvorku a ščítujem desiatky s desiatkami. 40 plus 40. Zatvorím zátvorku. Plus prepíšem. A teraz ščítujem, znamená jednotky. 6 a 4. Ďalej to, čo je v zátvorke, vypočítam a ostatné prepisujem. 10 plus 40 je 50.
50 plus prepišem 6 plus 4 je 10. 50 plus 10 je 60. Poďme ďalej. 52 plus 28. Taktiež rozložím na desiatky a jednotky. Znamená 52 sa rovná 50 plus 2. 28 taktiež napíšem ako súčet desiatok aj jednočiek. Znamená desiatky dám do prvej zátvorky. Znamená 50 plus 20. Pokračujeme ďalej. Do druhej zátvorky dám jednotky 2 a 8. Teraz to, čo je v zátvorkách, zase sčítam. 50 plus 20 je 70. Plus prepíšem. 2 plus 8 je 10. A jednotky už veľmi ľahko, desiatky vlastne, ospravedlňuje sa, už veľmi ľahko sčítam. 70 plus 10 je 80. Toto je dlhší spôsob sčítovania rozkladaním sčítancov. Máme trošku kratší postup sčítovania. V tomto kratšom postupe prvý sčítanec nerozkladáme. Rozkladáme len druhý sčítanec na desiatky a jednotky a potom pripočítame k prvému sčítancu. Znamená 38 len prepíšem a číslo 12 napíšem ako súčet desiatok a jednotiek. Znamená 12, 10 plus 2. Môžem najprv k prvému sčítancu pripočítať 10 a 2 pripočítam pozdejšie. Keďže tu máme združovanie sčítancov, združovanie sčítancov mi umožňuje, že k číslu 38 môžem pripočítať aj číslo 2, znamená najprv pripočítam jednociferné číslo a potom pripočítam dvojciferné číslo, potom pripočítam desiatku. Znamená, môžete vypočítovať tak, ako vám je ľahšie. Ja som v tomto príklade najprv pripočítala desiatku a na konci pripočítam jednociferné číslo, znamená, pripočítam dvojku. Znamená, 38 plus 10 je 48, plus prepíšem, aj 2 prepíšem. Všetko postupne vypočítujem. Aj na konci teraz čítam. 48 plus 2 je 50. Tak. Máme ešte jeden príklad, ktorý aj ukážem s fixkami. Ako to vyzerá? Poďme sčítovať podpisovaním nasledovné príklady. Trinásť a sedemnásť. Plus napíšem sem, počiarknem. Pri sčítovaní podpisovaním vidíte, že som dbala na to, ako píšem tieto čísla.
jednotky pod jednotky píšem a desiatky pod desiatky píšem. A poďme ščítovať podpisovaním. 3 a 7 je 10. Znamená, tu si z boku napíšem 10. Číslo 10 má na mieste jednotiek 0. Tak preto tu píšem, keďže som vypočítala 3 a 7 je 10, 0 píšem sem. A túto jednu desiatku napíšem sem medzi desiatky. Znamená, zoradím ich sem a napíšem ich tak trochu menšie. A teraz tie desiatky sčítam a dostanem. 1 a 1 je 2 a 1 je 3. Znamená, jedna desiatka a ešte jedna desiatka, to sú dve desiatky a ešte jedna desiatka, to sú 3 desiatky a napíšem, že je to 30. Teraz vám to ukážem, čo som urobila aj pomockami, fixkami. Znamená, mám tu fixky. Len teraz nech stoja. Tak. Pozrite. Znamená, v tomto zväzku fixiek nachádza sa 10 fixiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Urobila som z toho jeden zväzok a dostala som jednu desiatku. Taktiež tu mám ešte jednu desiatku, ktorá obsahuje 10 fixiek. Sčítovala som čísla 13 a 17. Zoberiem 3. fixky. A týchto 10 znamená jednotiek, v tomto prípade 10 jednotiek a tieto 3 jednotky fixky mi pomáhajú, aby som ukázala, čo som tu urobila. Znamená, to je 13. 10 a 3 je 13. Potom máme ďalšie sčítanie, je 17. Znamená, sme prečítali 10 fixiek a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znamená 10 a 7 je 17. Keď tieto jednotky teraz, v tomto prípade sú mi pomôcky fixky, keď ich spojím, urobím z nich nový zväzok, novú desiatku, 3 a 7 je 10. To. Tak urobím nový zväzok, dostala som desiatku. Teraz znamená, kde sú tie desiatky? No. Jedna desiatka, to je znamená 3 a 7, keď som spojil, dostala som jeden zväzok fixiek, dostala som jednu desiatku. Zapamätala som si ju a zoradila som ju medzi desiatky. To je jedna desiatka, toto je druhá desiatka a toto je tretia desiatka. Na konci, keď tie tri desiatky som ščítala, dostala som číslo 30, lebo 10 plus 10 plus 10 je 30, alebo jedna desiatka a ešte jedna desiatka, to sú dve desiatky, a ešte jedna desiatka, to sú 3 desiatky. Aj na tento spôsob sa dá ščítovať. Pozdejšie budete mnoho takto ščítovať. Je kratšie ako ščítovanie rozkladaním. Poďme na úlohy. Prvá úloha. Ščítance sú čísla 72 a 18. Vypočítaj súčet. Poďme vypočítovať rozkladaním. Znamená, napíšem prvá úloha. 72. Vypočítaj súčet. Použijem znamienko plus.
a 18 sa rovná. 72 rozdelím na 70 aj 2 a 18 rozdelím na 10 aj 8. Do zátvoriek napíšem najprv desiatky. Znamená 70 aj 10. 70 plus 10. Zatvorím zátvorku. Plus prepíšem. Otvorím novú zátvorku. A teraz v druhej zátvorke sčítam jednotky. 2 a 2 plus 8. To sa ďalej rovná. 10 plus, 70 plus 10 je 80. Plus prepíšem. 2 a 8 je 10. Ľahko sčítam desiatky a desiatky. Znamená 80 plus 10 je 90. Tento príklad vypočítam aj podpisovaním. Znamená 72 plus 18. Ajde. 2 a 8 je 10. 0 píšem. 1 pamätám. Jednu desiatku napíšem sem. 1 a 7 je 8 a 1 je 9. Znamená, dostali sme istý výsledok sčítovaním rozkladaním a sčítovaním podpisovaním. Poďme ďalej. Druhý príklad. Číslo 54 zväčši o 26. Znamená 54 plus zväčši, znamená znamienko plus, o 26. To sa ďalej rovná. A zase rozložím 54 na 50 plus aj 4. Aj číslo 26 rozdelím na 20 plus 6. Otvorím zátvorku a najprv do zátvorky dám desiatky. 50 plus 20. Zatvorím zátvorku, plus prepíšem. Teraz jednotky dám do zátvorky. Otvorená zátvorka, 4 plus 6. Zatvorím zátvorku, sa ďalej rovná. 50 a 20 je koľko? 70. 70 plus prepíšem a sčítam jednociferné čísla plus 10. Sa rovná 70 a 10 je 80. Skúsime to vypočítať znovu podpisovaním. 54 plus 26 a ideme. 4 a 6 je 10. 0 píšem, 1 pamätám. Tu jednu desiatku si zapíšem sem hore. Aj teraz na konci sčítujem len desiatky. 1 a 5 je 6 a 2 je 8. Dostali sme rovnaké výsledky. Aj sčítovaním rozkladaním, aj sčítovaním podpisovaním. Ďalší príklad, tretí.
nasledovníka čísla 53 zväčši o predchodcu čísla 37. 53 aj 37 môžem ščítať jednoducho. V tomto príklade nie. Prečo nie? Pretože si znovu prečítam úlohu. Mám tu ešte niektoré slova, ktoré mi hovoria, že niečo v tej úlohe aj treba robiť predtým, ako čo budem ščítovať. Znamená nasledovníka čísla 53. Aha, ktoré číslo nasleduje za číslom 53? Je to číslo 54. No tak napíšem 54. Zväčši píšem znamienko plus. O predchodcu čísla 37. Predchodca čísla 7, znamená to je 37. To je číslo, ktoré sa nachádza pred číslom 37. A ktoré sa tu nachádza pred číslom 37? Je to číslo 36. A zase teraz ideme vypočítať, znamená rozkladaním. 54 rozložím ako v predošlom príklade na 50 aj na 4, pravda, že to je súčet, aj číslo 36 rozložím na 30 aj na 6. Znamená, číslo sme rozdelili na desiatky aj na jednotky. Teraz zase ščítam desiatky, 50 plus 30 plus prepíšem a teraz ščítujem jednotky 4 a 6. Otvorená zátvorka 4 plus 6. Ďalej to ščítam. 50 plus 30 je 80 plus prepíšem. 80 plus 4 a 6 je 10. 80 plus 10 sa rovná 90. Skúsime aj tento príklad vypočítať podpisovaním. Znamená 54. Prepíšem, plus prepíšem, dbám ako podpisujem, 36 a idem ščítovať. 4 a 6 je 10, 0 píšem, 1 pamätám a teraz znamená, zapamätala som si jednu desiatku, teraz ščítam 1 a 5 je 6 a 3 je 9. Znamená 54 plus 36 je 90. Štvrtý príklad. Koľko dvojciferných čísel sa môže napísať pomocou číslic 3, 5 a 7? V tejto úlohe máme príklady pod A, pod B aj pod C. Pod A nám hovorí, že zapíš ich. Pod B, koľko je nepárnych čísel. A pod C, vyber dve čísla a ščítaj ich. Vráťme sa na začiatok úlohy. Koľko dvojciferných čísel? Dvojciferných čísel znamená dvojciferné čísla, majú dve číslice, dve cifre. Sa môže dostať, napísať pomocou číslic 3, 5 a 7. A mám tri číslice. Ako to urobím? Pod A znamená štvrtá úloha. Pod A. A ideme. 3 a 5, keď dám do spolu, to je 35.
ďalej. Teraz môžem vymeniť miesta. Znamená, na miesto 35 môžem napísať číslo 53. Idem ďalej. Ktoré ešte môžem dať do zátvorky? Ospravedlňujem sa, ktoré ešte môžem napísať? Je to číslo 5 a 7. Znamená, bude 57. Vymením miesta a bude nasledovné číslo 75. Ktoré ešte môžu byť do spolu čísla? Môžu byť 3 a 7. Znamená, môže byť číslo 37. A zase im zamením miesta, bude 73. Na predošlých hodinách sme spomínali také dvojciferné čísla, ktoré majú rovnaké číslice. No využijeme to teraz, tie vedomosti využijeme na tomto príklade. Znamená, môže byť ďalšie dve rovnaké číslice. Môžu utvoriť číslo 33, potom 55, aj 77. Napísali sme všetky dvojciferné čísla, ktoré sa môžu napísať pomocou daných číslic, pomocou ponúknutých číslic. Keď sa pozdiešie stretnete s takouto úlohou, možno bude v úlohe zadané, že sa číslica opakovať nesmie. Tak v tom prípade 33, 55 a 70 by nesmeli byť. Úloha sa za každým musí dôkladne prečítať, aby sa správne vypracovala. Znamená, pod A sme zapísali všetky tieto dvojciferné čísla. Pod B. Koľko je nepárnych čísel? Nech vidíme. Ako určíme nepárne čísla? Znamená číslo, či má na mieste jednotiek. Nepárne číslo, to je nepárne číslo. Znamená číslo 35, 5, nepárne číslo. 3, nepárne číslo. 7, nepárne. 5, nepárne. 7, zase nepárne. 3, nepárne. 3, nepárne. 3, nepárne. 5, ospravedlňuje sa, nepárne. 7 nepárne znamená, všetky tieto dvojciferné čísla sú nepárne. A keďže mám otázku, tak musím aj napísať odpoveď. Znamená, všetky čísla sú nepárne. A pod C ďalej hovorí, vyber dve čísla a sčítaj ich. No nech vidíme, vyberieme si dve čísla ponúknutých, a ktoré by to mohlo byť. Môže byť napríklad číslo 53, aj číslo 37. To sa ďalej rovná. 53 rozložím na 50 plus 3 a číslo 37 rozložím na 30 plus 7. Otvorím zátvorku, do zátvorky napíšem najprv desiatky. 50 plus 30, zatvorená zátvorka, plus prepíšem. Teraz sčítam jednotky. Otvorená zátvorka, 3
plus 7, to se ďalej rovná, 50 a 30 je 80. Plus prepíšem, znamená najprv vypočítujem to, čo je v zátvorke. Plus prepíšem, ďalej vypočítujem, 3 plus 7 je 10. Znamená 80 plus 10 je 90. Poďme vypočítať podpisovaním. Znamená 53 plus 37. Nech vidíme, či dostaneme rovnaký výsledok. 3 a 7 je 10. 0 píšem, 1 pamätám. 1 napíšem sem. A teraz ščítujem desiatky. 1 a 5 je 6 a 3 je 9. Znamená, rovnaký výsledok sme dostali aj vypočítovaním rozkladaním, aj vypočítovaním podpisovaním. Keď sme sa rozprávali so ščítankom a očítankom, čo by sme prvákom ešte také niečo zaujímavé mohli ukázať? Očítanko hneď povedal. Hádanky. Dajme im hádanky. Znamená, ako čo hádanky máme v slovenskom jazyku, vo svete okolo nás. Taktiež existujú aj matematické hádanky. No, vypočujme si ich. Deviatí bratia, všetci v jedných gatiach. Čo je to? Znamená ešte raz. Deviatí bratia a všetci v jedných gatiach. Pomôžem trocha. Je to zelenina, rastlina. Ak sme uhadli, ak viete, je to fazuľa v struku. Ak hádanka bola ťažká, tak si ju teraz zapamätáte a druhýkrát, keď ju budete počuť, tak ju ľahko uhadnete. Druhá hádanka znie. Štyria bratia a každý jednu sestru má. A koľko je spolu detí? Znamená, táto hádanka môže byť aj príklad. Ešte raz prečítam. Štyria bratia a každý jednu sestru má. Koľko je spolu detí? No, je ich 5. Oni štyria a sestra je len jedna. A dospolu ich je 5. Tretia hádanka. Koľko je to? 3 taniere a v každom pár zemiakov. Pomôžem. Pár. Ktoré číslo sa skrýva za slovom pár? Je to číslo 2. No, slovo pár si preložím na číslo 2 a zamyslím si 3 taniere a v každom tanieri 2 zemiaky. No potom, koľko je to? Je to 6 zemiakov. Ešte jedna hádanka. 4 bratia na veky sa doháňajú a nikdy sa nedohonia. Čo je to? Znamená, 4 bratia na veky sa doháňajú a nikdy sa nedohonia. Sú to kolesá na aute. Dobre. Nech vidíme, o čom sme sa my tu dnes rozprávali. Dnes sme sa rozprávali o ščítovaní čísel tvaru 46 a 14. Videli sme, že ščítovať čísla sa môžu rozkladaním, dlhším postupom,
keď sme rozkladali aj prvého, aj druhého ščítanca na desiatky a jednotky. Desiatky a desiatky sme osobitne ščítali, jednotky a jednotky sme osobitne ščítali, nakoniec sme dostali samé desiatky, ktoré sme veľmi ľahko ščítali. Potom sme rozprávali o trochu kratšom postupe, ščítovanie rozkladaním, v ktorom sme rozložili len druhého ščítanca na desiatky a jednotky a potom sme k prvému ščítancu pripočítali v tomto príklade najprv desiatky a potom dvojjednociferné čísla a sme povedali, že môžeme aj ščítať prvo jednociferné čísla alebo jednotky a potom na konci desiatky. A taktiež sme sa učili, znamená, rozprávali sme sa aj o ščítovaním, podpisovaním. A na záver za domácu úlohu kúknime štvrtú úlohu. Pozrite sa. Prečítajú ešte raz. Koľko dvojcifernych čísel sa môže napísať pomocou číslic 3, 5 a 7? Túto úlohu pokúste sa doma znovu urobiť, ale s inými číslami. Znamená, namiesto čísla 3, zadané je číslo 2, a namiesto čísla 5 bude zadané číslo 4. Dávajte pozor, úloha pod B, koľko je nepárnych čísel, nebudú všetky nepárne čísla. Prečo? Lebo máme zadané čísla aj párne. Znamená, nebudú všetky nepárne, ako čo sme tu urobili. A potom si ľubovoľne vyberte dve čísla a ščítajte ich tak, ako čo som ja to urobila. Moji kamaráti, ščítanko a ja vás pozdravujeme. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.